Nastavenie okna ukážky správy vedľa zoznamu správ. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť. V otvorenej rodovej ponuke potvrdím položku Vzhľad a v dialogovom okne Vzhľad okna vlastnosti v poli okno s ukážkou prepnem prepínač Zobrazí okno s ukážkou Vedľa správ. Dokončím operáciu kliknutím na tlačítko OK. Obsah správy sa zobrazuje v pravej časti vedľa správ okna programu Outlook Express.